Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Takáč toho má dosť, nešírte nezmysly o zabíjačkách. Súčasná vláda vám vezme aj možnosť chovať si doma to jedno prasiatko. Rozlúčte sa so svojim vychýreným receptom na klobásy či tlačenku. Podobné tvrdenia rozširuje opozícia. Minister pôdohospodárstva Richard Takáč, smer SSD, vo videu hovorí, že sú to nezmysly, ktoré šíri opozícia v hombe za vlajkmi. Like Nikto nezobral ani neberie možnosť Slovákom si doma dochovať ošípané a doma si ho následne aj spracovať pre vlastnú potrebu. Je to úplný hoax, tak ako pred 1. septembrom to bolo možné, tak aj po 1. septembri je to možné, uvádza Takáč vo videu. Vysvetlil, že jediné, čo sa mení, je spôsob registrácie ktorý však neprinesie žiadne poplatky. Spoločne s ďalšími orgánmi pracujú aj na zjednodušení administrácie. Na konštruktívny prístup vyzval slovenských zástupcov v Európskom parlamente aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Rudolf Huliak. Čo sa teda zmenilo? Jedine, čo sa zmenilo, je systém registrácie. Skončila nám výnimka, ktorú sme si vybavili na európskej úrovni, ktorá po piatich rokoch skončila, Doplňa takáč s tým, že jedinú zmenu prináša spôsob registrácie, no určite neprichádzajú poplatky. Všetko je podľa neho zadarmo aj naďalej, pracujú na zjednodušení administrácie. Jediné, na čom pracujeme na ministerstve pôdohospodárstva spolu so štátnou veterinárnou a potravinovou správou, plemenárskymi službami a aj s výborom pre pôdohospodárstvo je to, aby sme tú administráciu uľahčili pre ľudí. Hľadáme možné spôsoby, rôzne budeme komunikovať so samozprávami a rôznymi inými inštitúciami tak, aby sme odbremenili ľudí, avizuje takáč, reagoval aj Huliak. Na aktívnejší prístup slovenských zástupcov v európskych inštitúciách vyzval aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Rudolf Huliak, Slovenská národná strana Lomka NK. Prosím vás, ľudia typu Mazurek, ktorých ste si zvolili do Európarlamentu a ktorí natáčajú videá o tom, aké je to zlé v Bruseli. Nezvolili ste si ich tam preto, aby za 15 tisíc eur mesačne pre vás niečo v tom Bruseli urobili?